Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Ak by Donald Trump zastavil vojenskú podporu Spojených štátov pre Ukrajinu, Ukrajina by mohla byť nútená a podniknúť vážne kroky. Podľa maďarského portálu Mandiner Ukrajina zvažuje možnosť vlastnej obrany a diskutuje o vývoji atómovej zbrane, ak by došlo k pozastaveniu americkej pomoci, podľa správ, ktoré získali z ukrajinského ministerstva obrany, by Ukrajina mala potenciál vytvoriť základnú atómovú bombu v priebehu niekoľkých mesiacov a to za použitia technológie podobnej bombe FADMAN, ktorá bola použitá na Nagasaki v roku 1945. Kvôli obmedzenému času na výstavbu zariadení potrebných na obohacovanie uránu by Ukrajina musela využiť plutónium z vyhoreného paliva svojich jadrových reaktorov. Podľa dokumentu by účinnosť takejto bomby dosahovala približne jednu desatinu bomby Fadman.